Čaute ľudia, môžete vidieť, že mám zapnutú stabilizáciu. Takže ideme s kamarátom Bartolomeom do Malé Mače. Tam je také blúdisko, že tam ideme a vlastne sa vám, keď sa s ním stretnem. Taký malý vlog aj urbex. Okay. Aby sa chceli ešte z tohto domu nejaké ešte dobrý urbex. Like a odber, hej. Už sa približujem cieľu, kde sa to máme s Bartolomeom. A sa tam sa už rozumiem, čaute. Ok, tam je Bartolomej. To je kamarát Bartolomej. Taký menší vlog a taký zároveň urbex. Nachádzame sa práve v Sladkovičove. A tu je aj Spiro. Čaute. A práve ideme von na tú druhú cestu. A mali by sme sa potom odcestovať pri Kruháči a z Kruháču by sme mohli ísť náberku. Práve sa nachádzame v Sladkovičove na Muškatovej ulici. Nie je to teraz, ja som to musel zazumovať. Nevadí. Lebo YouTube by sa to nepáčilo samozrejme. Tu je Muškatová ulica. Ja, tento bránu musíme preliesť, aby sme sa dostali na taký kruháč, ktorý je vedľa tam. Toto je taká, tuším, že plná ulica, tuším. A toto musíme vlastne preliesť. Ok, sme už na druhej strane. Tam je taký kruháč. Tam chcem ukázať, čo máme na výbavu do toho domu alebo do oných vecí. Máme takéto dve vysielačky, jedna je moja, jedna Bartolomejová a baterku, ktorá je silná, svieti poraz. Takže, ľudia, Abraham. A prišli sme zo Sladkovičova sem. Takže tak, preškoľ sme prešli pred takými 30 minútami Maču a teraz už Abraham sa sme, alebo čo to je. Ukázaj nám to 800 metrov, či koľko? Tak nejak. Niečo buchlo pred nami, ja mám piči. Ideme ďalej. Takže tak ľudia, sme Abraháme. A takže tak, no. Užovka tu bola. Nejaký bazén sme našli, čo ti je veľmi tak v lese. Ale nejdem radšej dole. Idem? Som dole. Hot, tam dobre, takže našli sme ľudia. Len tak ho posielom v strede. A najprv si budeme prezrieť terén. Že prezrieme si terén. Jak to začalo sekať, apa? No už to neseká. To je ono. Niekoľ, ty sa udržal, ja len vedľa nás. Dobre, daj vysielačky.